Tak, vážení športoví priatelia, máme tu druhý zápas našej reprezentácie proti Veľkej Británii. Ten minulý zápas proti Dánsku sa nám nevydaril podľa našich predstav, ale každý bod na týchto majstrovstvách sveta je veľmi dôležitý. Teraz Briti v našom útočnom pásme, Cleave pri puku. Stále Cleave. Kubo obraný opuk Marekom Dialogom a hneď v prvej minúte si Marek Dialoga pôjde sadnúť za podrazenie. Podrezanie. No je to tak, hneď v prvej minúte, čo je pre nás nepriaznivé. Naopak pre Veľkú Britániu je to výhoda. Naši zachytili puk, Bakoš, Haščák, Bakoš. Chcel strieľať, ale zblokovaná strela. Fox. McAllister. McAllister. Ty, strela a brvno zachránilo, ale toto je využitá presilovka, o ktorej Británia vyhráva 1-0 hneď v prvej minúte. Jedy Fox je tým šťastným strelcom, ktorý najskôr trafil brvno a modré bola strela, bolo trafené brvno a Fox už dorážal do posledné bránky. Kovo sa nestiel presunúť. Naozaj nepriaznivý vstup do prvej tretiny. Marinčín sa tlačí do brány, ale neprekonal britského brankára Fox. Ísť dopredu, Tatar mu v tom zabránil, Daňo. Daňová strela. Hačkin som kryje. Nemohli vidieť Martina Marinčína, obranca Toronto Maple Leafs. Naozaj výrazná posila do nášho tímu. Nabulí Marcinko. Marcinko úspešne nabulí Marinčín. Marinčínová strela. Tečovať sa ju snažil Marcinko. Tý zachytáva puk pri Mantinelli Kane. McAllister. Marinčín pri puku. Jurčo. Chcel to prihrávať Krištofovi, ale Briti ho zachytili. Teraz sme v útočnom pásme. Krištof. Krištofová strela, gól! Tak konečne vyrovnávame na 1-1. Po tom nepriaznivom úvode do prvej tretiny je tu vyrovnané. A Michal Krištof trafil Winkel brány. Presne do horného rožku. Hutchinson nemal najmenšiu šancu. Sukel neúspešná bude, Cleave. Knight. A je to vyšiel puk až pri Mantinel. Puk zachytáva Chara. Tu je nič. Stále Marian Studenič. Briti sa napokon chceli dostať cez stredné pásmašku. Našej bráne, čo sa im podarilo? Nepresná strela. Godla musel zasahovať Studenič. Studenič mohol sa dostať pomedzi dvoch hráčov a niečo vymyslieť. To sa však nestalo. Strela v modrej. Mimo. Čajkovský. Čajkovského strela. Vysoko nad. Bentley, O'Brien, stále O'Brien. Knight sa snažil dorážať, Godla musel vyťahnuť svoj pravý betón. Ale teraz Martin Bakoš. Bakoš, Haščák, to bola tutovka, ktorú vychytal Hutchinson. Rowling sa chytáva po Knight.
Rajkovský zachytil puk za našou bránkou, Bakoš. Má tam voľného Ďurča, ale stále pri puku je Bakoš, Haščákovi mohol prihrávať, Graňák zachytáva puk na modrej čiare. Čajkovský, Čajkovského strela. A čím som vyrazil, Čajkovský. Ešte Čajkovský. Škoda teraz. Teraz bol vytečovaný puk na mantinel. Ale stále ostávame v pásme, Čajkovský. Čajkovský strela mimo. Bakoš zachytáva puk. Jurčo, nepresne pomedzi kruhov. Klip zachytáva. A Briti už môžu ísť dopredu rovne. Parker. Knightová strela. Tesne vedľa brány. Parker na slovajt. Bol závar pred našou bránou, ale Čajkovský. V pozícii útočníka Čajkovského strela. Vysoko nad. Teraz si naši nerozumeli. Kodla. Zachytáva puk Čajkovský. Tatár. Tatár môže strieľať. Ale vysoko. Masovajt. Daňo mu vypichol puk. Prihráva na modrú Graňák. Marinčín. Zblokovaná strela. Brain. Hudla prihráva Marinčinovi, ktorý si skoro klepol puk do pravo pustenej bránky. Ty. Kane. Dva na jednoho. Sukel zachytáva puk, ale vyhadzuje len na zakázané uvoľnenie. Hra sa predsťahuje pred Denisa Gozlu. Sme videli, jak dlho Slováci drželi Kotouč, nakonec im nepodačil skorovať, ale zatím hrajú veľmi dobře. Sukel, neúspešne navolí McAllister. Studenič, napokon zachytil ten puk teraz, Godla, kryje Marinčin. By sme potrebovali výsť von z pásma, čo sa darí, Sukel. Tu Deničová strela. Hutchinson vyráža. Fox pri puku. Blair. McAllister, Kane. McAllister. Cehlárik. Jurčo. Dialoga. Škoda, toto mohla byť príležitosť, ale britská obrana funguje. Fox. Kane. Kane strieľa mimo. Briti stále v našom pásme. Marcinko. Chára. Boj pri mantinelli. Jurčo. Marcinko. Jurčo išiel sám proti trom obraniacím hráčom. Cliff. Pardon, nie, to bol Marcinko. Hobson. Teraz Marek Dialoga. Môže ísť dopredu. Nabral rýchlosť. Tatárová strela. Hutchinson kryje. Cliff pri puku. Brain. Briti posielali ten puk popri mantinelli, čo sa nám ho podarilo zachytiť, ale teraz môžeme ísť dopredu. Carfi. Bentley. Snažili sme sa teraz vypichnúť puk Bentleymu, čo sa aj darilo. Tatár. Nevyšli sme von z pásma teraz. Opäť strela a puk končí na ochrannej sieti. Tam zaznelo břevno. Postrela Knighta. Áno, bolo to břevno.
Brno sa puk odrazil na ochrannú sieť. A boli Bakoš, Jaroš. Vracia Bakošovi. Haščák. Panik! Výborný Hutchinson. Betli. Snažil sa to prihovať pred bránu Knightovi, ale netrafil ideálne. Puk, teraz sme mali obrovské šťastie. Teraz prihľadka pred bránu Godla musel zasahovať Marinčin. Dokázal prihľať Haščákovi, Parker. Marinčin. Či puku cehláriek, už sa v tejto tretine nič nestane. Ešte pánik. Poslednú sekundu. Otáčame skóre na 2-1. Teraz sme mali obrovské šťastie, Richard Pánik. To Pánik tam zavesil veľmi dobre. Udial moc dobre, že útočil až do poslední vteřiny a to sa zase vymstilo Hutchinsonovi. Ešte jedno buly. Aspoň zásluhou Richarda Pánika pôjdeme do šatne s priaznivým výsledkom 2-1. Čakajú nás ešte celé dve tretiny, tu sme videli ten prvý gól. Ale pomohol nám určite aj tento šťastný gol Richarda Pánika. 9 desatín sekundy to bolo. Pred koncom prvej tretiny. Na streli dominujeme 11-3. Máme tu druhú tretinu. Libor Hudáček na buli. Útočník Billy Tigri Liberec. Súboj za našou bránkou, Dialoga zachytáva puk, Dialoga naberá rýchlosť. Stále Marek Dialoga. Hudáček. Hutchinson musel kryť. Strel od modrej. Hudáček Tatár. Škoda, že tam nebol na druhej strane nikto z našich hráčov. Teraz sa opäť musíme brániť. Rawlings. Tatár. Daňo vypichol puk. Myslím, že to bol Gray. Chára. Nedokázal dobre prihať k Dialogovi. Pripokoval stavol Briti, Gray. Kerfi. Kerfiho strela. Končí len za Godlovou bránkou. Chára. Daňo. Daňo mohol vystreliť. Briti mu zastavili hokejku. Kane. Kaneová strela. Kodla musel vyťahnuť svoju vyražačku. Daček. Jurčová strela. Ešte tam Hudáček mohol dorážať. Hutchinson radšej pokryl. Prerušuje hru. A tak získavame útočné pásmo. Marcinko na buli. Krát úspešne Jaroš môže strieľať od modrej. Tý zachytáva Kane, Fox, Blair, Fox, Tý. Marinčin za našou bránkou. Zakázané uvoľnenie. Tak je to zakázané uvoľnenie nakoniec. Získavame opäť pásmo, Bakoš na buli. Nepodarilo sa nám ho vyhrať, Blair, Fox.
Jaroš. Hašťák a toto je offside. Obrovská škoda teraz. Z tohto tiež opäť niečo mohlo byť. A priaznivé je, že vyhrávame 2-1. Mali by sme to pridať aj viac, čo sa nám zatiaľ nedarí. Kajte chcela. Okoš. Stále Bakoš. Nádherná súhra. Kánik a je to 1-3. Samozřejmě Bakoš nebo kdo netrfil správně kotouč, možná to byl Hašťák. Jo, Hašťák to byl. Přidává svůj druhý gól než v tom zápase. A mohl by zautočit aj na hat-trick, si myslím. Určitě. Točník Washingtonu Capitals. A určitě na to. By dokázal streliť hat-trick na týchto mastrovstvách sveta a teraz sa musíme dávať pozor. Studenič, Sukel netrafil ideálne puk. Stále Sukel. Teraz sme si nerozumeli. Kodla musel rozohrať Studenič. Tudy ničová strela, napadil to len do Hutchinsona. Nakoniec rozohral Musselwhite, O'Brien, Brain, Bentley, vracia O'Brienovi. Jaroš zachytáva puk, Marcinko. Prihrával to len O'Brienovi. Marincin chcel prihrávať na Jurča a Mosher, potom zabránil Smallberg, Brian. Jurčo prihráva na Marcinka. Marcinko môže ísť sám na Hutchinsona. Marcinko, gól! Tomáš Marcinko zvyšuje stav na 1-4. Myslím, že to je jeho prvý gól na majstrovstvách sveta. Vidíme blafák na Hutchinsona. Pri buku Briti Hobson. Brian. Teraz Godla musel zachytiť puk. Marincin. Marcinko môže pridať druhý gól. Marcinko, žrčka zachránila Hutchinsona. Mohol pridať svoj druhý gól. Ešte šanca od Jurča, zblokovaná strela. Gól pri Mantelli, Gray a Hobson. Nahadzuje puk za našu bránku. Kde ho zachytáva Čajkovský, Bakoš. Jurčo môže pridávať na Bakoša, to rýb dohráža, gól! Rozhodčí mu sa niečo nelíbilo. A to na gól asi nebude platiť. Tento gól platiť nebude, pretože Jurčo bol postavený v brankovisku a nedovolil sa Hutchinsonovi presunúť. Nie, gól neuznali. Nazuje sa tak v stredom pásme. Ty, Gray. Hašťák.
Myšli si bol pri mantineli, Haščák, Pánik. Haščák. Dva na jednoho. I zachytáva puk. Blair. Kane. Parker. Kane. Fox. Graňák zachytal. Pánik. Haščák. Pánik môže prihrávať na Hudáčka, ktorý mohol skorovať a zvýšiť stav na 1-5, čo sa nepodarilo. Dialoga zachytáva. Kane. A či nemôžu hrať, bolo by postavenie mimo hru. Fox, teraz Fox ide sám na Dialogu a Godlová lapačka fantasticky. Dialoga, Haščák. Tyho obral opuk, McAllister, Kane, O'Brien, súboj pri mantineli s Tatarom, Tatar mohol pridávať na Daňa, ale sme v pásme, Daňová strela, Hačín som sa chcel presunúť, ešte Tatar, Hudáček tam bol už neskoro, Knight, posiela popri mantinelli, zachytal ho Marinčin, pardon, nie, to je Daňo. Sukel, a tu už Sukel môže ísť dopredu, Hutchinsonová lapačka. Napokon aj rozohráva ešte. O'Brien. Knight. Hutchinson prihľad dozadu na Musselwortha. Bentley. Bentley teraz Godla mal čo robiť. Studenič. Ideme dopredu, Marian Studenič. To bol obratý opuk. Teraz sme nedovolili vystreliť Britom. To bol Horson. A Marinčin zachytáva opäť. Krištof. Mosher. Hobson. Mosher a Kodla vyráža. Latička. Mosher, Brain. Marinčín. Mosher, Kodla vyráža. A bude to zrejme, nebude to zakázané uvoľnenie. Hačím som zachytil puk, ale je tu offside. Určo. Zrejme nechťať, som ošiel do pásma. Uvidíme obrovskú príležitosť Britov, Godla. Vyslal parádny zákrok na túto strelu. Carefy. Parker. Gray. Jurčo. Nevyhodil ten puk, Parker. Krištof, 2 na 2. Krištof, Krištofová strela. Carfi zachytáva, Gray. Parker. Rolling a Godla. Tejto tretine už sa nič nestalo. Musím povedať, že po tej nepriaznevej prvej tretine, kde sme prehrávali 0-1, vyhrávame 1-4. Ako hodnotíš tu vedenú tretinu? Asi sa rozdeli a už jde vidieť, že mají zápas pod kontrolou. A zápas ešte není rozhodnutý, uvidíme, čo nám prinesie tretia tretina. Na streli jednoznačne dominujeme 21-10. Začína sa nám tretia tretina. A boli prvá formácia, Hudáček, Carfy, Cleave, Gray. Gray a Briti znižujú hneď v prvej minúte tretej tretiny na 2-4. V
No vlastně obranný kotouč. Obranný okotouč zřejmě Chára, nebo kdo to byl? Nadia Loga a byl Chára asi. A potom už do protipohybu střílel Parker. Byl to Parker. Kodla neměl šanci. Brči teraz úspěš na boji Parker, Rollings. Chára zachytává Daňo. Tatar. Tatarová střela spomedzi krov. Hutchinson a... Se mal pískať fav, ale... A konec nie. Máme tu hneď nepriaznivý vstup do tretej tretiny, ktorú musíme stihli inkasovať hneď v prvej minúte. Hudáček dokázal vyhrať body, ale zostávame v pásme. Hudáček. Daňo. Daňová strela napadla to len do bočnej siete. Cliff. Parker. Rollings bol atakovaný, myslím, že... Viem, kto to tam bol. Tatar. Myslím, že Rollings, Gray a Kodla výborne. Raz Briti si nerozumeli a vyhodili sa tutočného pásma. Cliff. Rollings. Keď boli Briti príležitosti, ste dokázali vystrojiť Mudry, ale neprosne Tatar. Marcinko. Tatarová strela. A Hutchinsonová lapačka. Funguje tak, jak má. Naďalej rozohral McAllister v našom pásme. Pokon sme zachytili Pukhara. Vrčal Marcinko. Marcinková strela. Skúsil to od Modrej. Takže Hutchinson všetko videl. Vrčo. Vrčo bol obranný opuk. Krištof zachytáva. Ten prihral na hokejku Kanea. Kane. McAllister. Fox a Žrťka zachránila Denisa Goldlu. Briti stále v našom pásme. Kane strieľal. Kaneov backhand. Vyhrávka na Jurča. Haščák. Haščák, Jurčo! Výborný Hutchinson. Haščák ataková Blaira. Fox. Kane. O'Brien. Ešte dorážka, vyhadzujeme puk, už potrebujeme prestriedať konečne. Jaroš. Kane, O'Brien a Godlo Beton ešte tam mohlo prísť dorážke. Ale dobre sme bránili. Puk, Godla nevedel, kde má puk. Ale nakoniec všetko dobre dopadlo. Hity Zdena Chary. No, Zdena Chára patrí medzi najväčších drsňákov celé NHL, aj medzi najväčších bitkárov. Teraz strela spomedzi kruhov, Godla musel zasahovať svojim betónom. Proti stále pásme Knight. Čajkovský, Cehlárik. Cehlárik chcel prihávať na druhú stranu, ale Briti zachytili puk Godla. Daleko z bránky, Čajkovský napokon zachytáva. Cukel. Cukel naberá rýchlosť, má tam voľného Cehlárika. Radšej zvolil strelu, po ktorej Hutchinson kryje. Získavame aspoň pásmo, Sukel na buli. Zachytáva Graňák vysoko nad Maslovajt. Celarik
Pomôcť zachytiť puk, to sa nepodarilo. Brain. Tá strela z pravého kruhu, ale mimo. A Godla má pod kontrolou, ešte rozohráva na Graňáka. Mošer zachytáva. A Tatar teraz môže ísť sám dopredu, Tomáš Tatar. Môže zvýšiť na P2. To sa nestalo. Ešte Tatarov backhand. No. Mosher. Selvajc, Melberg. Rain. Rainová strela. Mosher, Graňák. Hudáček. Bor Hudáček. Môže ísť opäť sa mohol vystreliť. Jeden z Britov mu zblokoval strelu. Gray. Záverečná 10 minútovka. Tretie tretiny Briti znižujú na 3-4. Pozrite sa na to. Tak to bude ešte. Popadl Denisovi Godlovi. Zaujímavá 10 minútovka. Angus Gray. Znižuje na 3-4. No, ešte tam Godlo trochu tam postrčil, ale asi dle pravidel. No, toto neviem, či by sa nemalo pískať. Ale rozhodca sa rozhodil, že gól uzná, tak vyhrávame už len o jeden jediný gól. Stratili sme trojgólové vedenie. Priebehu 10 minút, teraz opäť príležitosť. Rollings, prechádza cez stredné pásmo. Gray. Ty. Už sa skoro dostal na našej bránke, Parker má teraz tutovku, po ktorej Godla kryje. Británia už aj dominuje na vádzovaní. Ty. Strela na Denisa Godlu. Teraz môžeme ísť dopredu, Jaroš. Bakoš, Pánik. Stále Ríša Pánik. A Hutchinson. Akoš na buli. Jaroš zachytáva puk. Haščák. Až čak, bol snažil sa tečovať teraz jeden britských hráčov bez prilby. Tak, dobre. Cliff. Až čak zachytáva. Chcel prihľadať Pánikovi, puk mu ušiel. Pánik. Pániková strela vysoko nad. Hutchinson radšej podrží puk. A vidím Ramseyho si brát oddechový čas. Kane. Marcinko. Charov backhand prešiel len cez Hutchinsonovo bránkovisko. Pokon sa len pasuje Marcinková strela. Trafil len Hutchinsona, ešte Chára vysoko nad. Súboj pri Mantinelli, Marcinko a Perufi, Fox. Cliff. Vrčo zachytáva puk pri Mantinelli, Marcinko, Krištof. Michal Krištof mohol ísť dopredu a zvýšiť na 5-3, čo by už rozhodol zápas. A stále by mu hrávame len o jediný gól, teraz Godla musel zasahovať. Toto bol skoro vlastný gól, ktorý prešiel cez našu brankovú čiaru. Godla spravil naozaj chybnú rozohrávku. Tatar zachytáva.
Daňo. Tatarová strela, Hutchinson kryje. Gray. Hudáček. Prihráva len na hokejku Cleava. Cleave. Parker. Rawlings. Parker. Jaroš pri puku, pánik. Pánik. Aha, čím sa útočí na hat-trick. Vidíme, že se stále snaží střílet. A dostáváme se do poslední minuty utkání. To bude ještě zajímavá minuta. Brite se vzdávat nebudu. Takže poznáme z minuloročných majstrovstiev sveta, ktorých sa udržali v súboji s Francúzskom. A spánik mohli zopredu Bentley, O'Brien, Bentley, strieľal mimo Marinčin. Pánik. Priti ešte nemajú prázdnu bránu. Pánik, Bakošová strela. Ani to strela nebola, pretože puk netrafil. Chcel prihrávať na Haščáka. A toto offside? Je offside. Tiam taký offside. 18 sekúnd do konca tretej tretiny. Dúfajme, že už sa nič nestane, teda keby sme potom pridali ešte mi nejaký gól, bolo by to už rozhodnuté tento zápas. Prihrávali sme len na hokejku Britov a Godla zachytáva. Už by sa naozaj nič nemalo stať. Daňo, Udáček. A tento zápas už vyhrávame s Veľkou Britániou 3-4. A pripisujeme ďalšie 3 body. Teda v podstate prvé 3 body. S Dánskom sme získali len jeden. Kopy už máme 4. Vidíme najlepšie momenty dnešného zápasu. Tento dnešný zápas bol veľmi napínavý. Ako hodnotíš tento zápas? Veľmi dobře hráli Slováci. A